Čaute ľudia, moje meno je Katie Cuber a hlasím sa vám pri ďalšom novom videu na kanálu Noobers Subers a toto budú také trošku examplusovy aj nejaké tipy na pyraminx, ktoré som vás už učil skladať. Je to ľahký hlavolám. Je to môj pyraminx, ako vidíte určite čierny. No a tak vás naučím nejaké tipy, alebo tak, ako to aby som vyriešil nejaké examplusovy. Tak mimochodom, no Scramble ja nemôžem dať do popisku, lebo ja to robím iba tak namatkovo. Tak ideme do toho. Takže ako prvé si nájdem farbu, ktorá sa dá najľahšie zložiť tie centre. V tomto prípade je to myslím žltá, lebo mi stačí urobiť iba, lebo pozrite toto, chcem ju treba na tejto strane urobiť. Tak tu a tu sú centre. Tak stačí mi to iba takto a mám všetky centre dohromady. Teraz začnem vkladať. Vysuniem si to von, nájdem správnu, vložím. A toto robíte tak, že idete od seba, no k sebe, od seba, od seba, od seba, k sebe, od seba, tak. A je. To sú examplusovy na to je prvý slov, ako, čo by ste sa mohli naučiť. No, toto by ste sa mohli naučiť. Takže čo som vám ukázala, zrýchlam to časy. Tak, tu je druhý Scramble. Tu nájdem si farbu, ktorá sa dá najľahšie zložiť. V tomto prípade je to červená. Stačí mi urobiť iba toto a mám všetky centra pokope. A teraz, keď mám túto, tak nemusím zbytočne chodiť takto. Stačí iba takto, zložím. A teraz nájdem toto, dám si to takto. A teraz a je. Ďalší Scramble. Zase nájdem najľahšie zložiteľné. Teraz je to zelená. Lebo mi stačí urobiť iba toto a mám vložené. Teraz žlto, zeleno-modrá je sem. Zeleno-červená je sem. Otočím si to. Pozriem to rýchlo nejako. Vložím to iba o jedno. Alebo nie. Robím to takto, že si to o dva otočím. Vložím. A teraz toto rieši sa buď, že alebo ešte aj inač. Teraz momentálne nemám tú možnosť, ale ukážem vám ju, ak nastane. Teď to zložím. Možno to nastane. Nenastalo. Tak dúfam, že to nastane aspoň raz. Nech vám to mám šancu ukázať obidve možnosti. Dúfam, že si to týmto nezložím. Neviem, ako by som vám to ukázal. Proste, je to... Pardon, to som si iba kýchol. Možno to potom ukážem. Tak ďalší Scramble, to bude štvrtý. Ready. To vychádza nejak Scramble na minútu. Tak dajme tomu, že to mám takto zamiešané. Tak môžem hneď urobiť strašne dobrú vec tým, že vložím toto. Teraz, že si to prechytím a urobím toto. Teraz toto. Teraz toto. A teraz idem, ako to vyriešte. Tak. A piaty posledný Scramble v týchto example solvoch. Dúfam, že vám budú nejaké užitočné. Dneska bude aj Cubing Vine. Tak.
nájdem si v tomto prípade, to je asi zelená, lebo stačí spraviť iba raz, dva, 3 ťahy a mám. Teraz to naplánujem, že nemusím ísť tak a o 2 zbytočne. Ale stačí iba. Pardon. Tak. A toto, keď nastane vám, že tieto dvoje sú zložené, tieto dvoje nie sú a tieto dve sú tu, tak urobíte iba, že idem takto. A toto poznáte. Dobre. Tak dúfam, že vám tieto example sa ľúbili. A nezabudnite dať like, poprípade subscribe a ahoj.